Áno, je ma počuť pekne, keď rozpráva. Dobre, takže ako mám byť natočený, aby ma bolo vidno do tej kamery? Takto? A ako ma vidívaš ďaleko? Takto? Aliska, ty si mala tú muziku, robila to. Sa týka muziky, telefón. Teraz si to daj dole. Teraz si to. Dobre? Takže sa tu hlási. Mimi, máme tam Mišku. To je Miška. Čauko, Miška. Takže vítam ťa u nás v live chate o freedivingu. Taký freediving Košece. A mám tu dievčatá, čo mi pomáhajú teda s tým celým, aby to začalo fungovať, aby sme časom mali nejaký sledovateľ. Ty si tu už bola na výcviku, tak nám potom v prípade môžeš povedať, že či to nejakým spôsobom dokážeme tým ľuďom sprostredkovať takto a namotivovať ich, teda aby sa odvážili a pridali sa do toho. Začíname sezónu, tento rok, bazén bol vypustený, ja som sa na staré kolena musel stať takýmto youtuberom, aby som dokázal šíriť tento šport aj medzi mladých ľudí, ktorí sú nalepení teda na mobiloch a vyťahol som ich a začali nami potápať. Ľudské natískam lano, aby ste nás videli aj pod vodou. Ja vás tuto pekne vidím, že mám tu telefon položený v obale a celý chat vidím, takže kľudne mi píšte, nepočujem vás, iba vidím teda, čo je na čete, ak by si niečo chcela také, ako povedz nám, že daj si masku dole a tak, aby sme proste hrali takého fiktívneho ako kurzistu. To by mi moc pomohlo počas toho výcviku. Vypni celú tú onu mašinu. Vám to pokašeli, ako to musí. Dobre? Áno. Píšte veľa. Spavené? Asi ne. Píšte veľa. Zapnúť, aby si sa patrila. Takže, keď bazén byla aby sa tam neuchodilo teplo, tak toto lano tu nemôže byť, takže na každé to lano idem prišli dole, aby sme... Takže premiéra... Takže prvá premiéra, aby som sa ponoril a zakývam vám na kamere pod vodou. Ja počuť pri neviem, kde máš mikrofón, kde si tak ťa nepočuť. OK, takže tu mám spustený, ako ma teraz vidíte, mikrofón, a kde musíte vymysleť nejakú tú techniku, možno, že kvalitnejšiu. Uvidíme, ako sa to chytí, ale takto, keď som pri tom mikrofóne, vlastne to som rovno aj pri tom telefóne, takže ma je počuť, aj vidím, čo máte. Takže super, vždy sa vynorím k mobilu, aby som videl vaše dotazy a rovno budem rozprávať aj do toho mobilu. Super. Takže idem zapnúť to lano.
Chápate? Jo. Takisto, ako? Musíš sa naučiť, že sa musím vždy vrátiť. Pri mikro ťa dobre počuť, keď otočíš hlavu na druhú stranu, tak ťa nepočujem skoro vôbec a v strede len keď hovoríš áno. Dobre, dám ti mikrofón, čo si zavesíš do stredu. OK, ďakujem, super. Kamera pod vodou zaostrila len pri vrch spodného kruhu, dole skoro nevidieť. No je to robené cez telefóny, vieš, nemám priamo nejakú kameru pod vodou, takže ten telefón je v obale a musí trčať ten mobil, aby prenášal Wi-Fi, lebo ja ho ponorím už pod vodu, vo vode sa Wi-Fi nešíri, by to muselo byť na kábel, ale zatiaľ to teda takto riešim. Takže ideme skúsiť niečo spraviť pod vodou z ľudskou. Raz, dva, tri, vyrovnať. Tak, no, a ideme. Venuj. A tam bublinky, že? Ešte taká opisy. Predvediem vás jeden cvik, keď budem vychádzať dole z tej hĺbky, dám si dole masku, budem simulovať, že mi praskol remienok na maske, aby ste videli, že sa dá aj z popri lane vidieť. Keď ste pod vodou, tak nechybka rozpráva príbehy alebo spieva na more, nech nie je tak ticho. Dobre, rozmýšľal som pustiť nejakú muziku, rozmýšľal som pustiť nejakú muziku, len to musím povedať, že či môžem ja pušťať muziku z YouTube a tak, aby... No ja jedine, že by spievala, no iba zaspievaj niečo. Zabudni prefúkov. Zabudni. Takže ak bude robiť to 5-krát lepšie. Idem, ponorím, čo to sa mi napísať, ak budete robiť, ja tam mám to srdiečko, nevidím to cez to, iba čo to tam je? Aha. Dobre, že keby vlastne ona počas toho, ja som dole, tak by robil aj koment, len ja sa to snažím minimalizovať, lebo neviem, či nebudem na to aj sám, uvidím, či aj to bolo dneska komplikované nahnať celú rodinu na to, aby mi tu asistovali s tým. Ale ďakujem za každú radu. Takže idem dole a dám si dole masku. Veľa píšte. Ale niečo? Takže z cvikov, ktorý sa učíte počas freedivingového kurzu je, že si v 6 metroch musíte dať dole masku a vyplávať hore. Aby sme teda minimalizovali nejaký stres a naučili sa, že aj keby s náhodou nám praskol remienok, aby sme vedeli plávať. A nedostali sa do stresu. Dobre, teraz pôjde ľudská, takže keď ja pôjde ľudská, tak ja budem vždy komentovať, ak budem taký komentovať. Takže ľudská má 9 rokov, už minulý rok bola na dne, ale tiež niekedy má problém s vyrovnávaním tlaku v ušiach, takže musí pomaličky trénovať.
sa to tak, že si smačnete nos cez masku, zatlačíte do neho a vlastne prefúknete si uši a uši áno, tak je na hladine a potreby každého pol metra. Dobre. Neviem, či sme nejaký ukáž. Ešte hlbšie. Taký... Super, no koľko máme sledovateľov? Ako, toto budú veľká ona show veľká show pre YouTube, že je toľko. Môžeš, áno, trénuj. Ty si odpočín, pár nádychov, až dole. Maličky. Zapaj sa. Aliska, rozposlala si to ešte niekde? Je tam, jak to niekto sleduje, tak prosím vás napíšte nám ešte, ako to je vidno. Asi som tu len ja. Super, ďakujem Peťo. Ja som to rozposlal na všetky tie koľko kamier vás tiež pripojiť. Tak viem asi koľko môžem aj viac, ale potom keby sa to šerovalo, keď sa to šerovalo na jeden obraz, tak už by to nebolo tak vidieť, už by to chcelo nejakého takého operatívca, čo by potom menil tie kamery. Je vlastne pri tom OBS-ku a ten vlastne by tie kamery, to sa všetko dá, ale to už chce ako nejakú obsluhu. Ja som chcel to takto, že dve naraz, aby to bolo bez obsluhy, aby som to mohol sám pustiť a v podstate celé sám sprocesovať. Ale uvidíme do budúcna možno, keby to šlo. Toto je ozaj prvý pokus. Je to divné, keď rozprávaš do mobilu a kúkam ti hore na hlavu. Aha, áno, jasné, rozumiem. Aha, tak ja si viem dať ten mobil aj sem. Aj, teraz to mi ako. To je tak, no, musím to vymyslieť. Bolo by to tak lepšie? Pozerajte sa. Toto spravíš stojku. Pozerajte sa, pôjdem za chvíľku robiť stojku. Uvidíme, čo sa Ja si spravíš stojku, poďme. Super. Tak, mám ešte vodotesný mobil skúsiť, keď ho potopím pre nohami s kamerou podu. Nie, ešte, chytajú sa tam bublinky, ono je to v takej sklenenej nádobe, ale ani nejde rozprávať, či tam alebo nie je. Áno, tam nie je svetlo, počkaj, sú tam tie na tom skle, ono to je v sklenom obale, ako nádobe a vlastne tak, že tak prenášame tak stavili ten mobil vodočist.
Áno, áno. Ono sa na tej sklenej nádobe robia bubliny. A takže chcelo by to lepšiu techniku. A bolo by to super, ale ako na začiatok, no aspoň takto, ja potrebujem vedieť, že či to má zmysel. Aj tu by som chcel vedieť tvoj názor, že či to má zmysel takto, že či to vlastne trošku sprostredkuje tým ľuďom niečo, aby boli ochotní to sledovať, lebo, ale každopádne, ja z toho robím aj záznam a keď vlastne potom dám aspoň, ak budú mať ľudia aspoň nejakú pamiatku na ten výsledok. Áno. Čauko. Ak nie je priamo pri vyplnení, tak tam tak iba nevie, čo nahráš a kameru, takže tam je to mňa jednoduché a šlo pozerateľné. Super, ďakujem. To doladíme, ako keď tie kamery, to sa dá, aj nejaký možno, že alebo lepší obal vodotesný a to nebude v tej nádobe, tam tie bublinky tak netvorili. No a len je to nejako rozšíriť, aby sme získali nejaký sledovať. Ja som chcel, že aj vedieť, že či to udrží koľko, aký nápor tých sledovateľov, alebo čo som myslel. A viem si pekne aj scrollovať ďalej, niekto to napísať a áno, je vás vidieť aj počuť, takže aj na prvú skúšku veľká vďaka a kameru premyslím. OK, ďakujem. Pomenúci, je zima? Trénuješ dole, nejdeš už dole? Čo volia účka, alebo čo? Zima? Ja sa ešte potrebujem vlastne aj pod akým uhlom to mať. To je všetko robené takými širokouhlými tými vlastne na tých telefónoch tými kamerami, aby bolo vôbec si vidno, lebo tu je všetko na blízko. Ako dosiahnuť. Tam je vidno tých sledovateľov. Sledovateľov máme. Máme tam 13 sledovateľov a nikto nepíšte, priatelia, pravdepodobne ma poznáte, tak napíšte ešte aj vy nejaký komentár, aby sme, alebo nejaké príklady, čo by sme, taký ten súkromný chat, takže máte ten link, tak to je ozaj pár ľudí, takže ja občas odbieham. OK. Tak ti potom pošlem celý záznam, keď odbiehaš Miška, aby som mohla si pozrieť. Ale ďakujem, áno, že sa ozvala tiež. Sledovačky je podľa mňa ešte bezpečne ako... Sledovačov je ešte podľa mňa ešte bezpečne ďaleko. Ja si myslím tiež, ale... Ja by som to chcel streamovať všetkých žiakov, čo tu budú chodiť.
a vlastne tak motivovať tých ľudí, ako budú vidieť ten progres, a ako tí ľudia sa zdokonalujú, že nie každému na prvýkrát a vlastne tým pádom sa tí ľudia potom odvážia, že sa dokázal to to aj ja a možno nás bude viac. Ešte dám pár ponorov, aby bolo niečo vidno aj spod vody a na tentokrát asi všetko. No, musíme vylepšiť pár vecí. Idem ešte teda pod vodu. Aj potrebujem sa vidieť, v jakých úhloch ma je vidno pod tou vodou, keď cvičiť, lebo napríklad na tej platforme cvičíme veľa cvikov na prístroje potápanie a to nie je vôbec vidieť. No, tak možno, že by bolo ideálne, keby to bolo nejako natáčateľné, že vlastne že ja si to budem vedieť aj natočiť. To hovorím. Ponastavuj tak, ako aj si poskúšať startovacie ponory. Startovacie ponory. Super. Áno, to budem rád, keď prídeš, potrebujem nejakú modelku. Prídite, aby... A to by bolo ešte lepšie, že keby ste boli vy vo vode a ja by som mohol byť za tými streamovacími vecami, že by som si to všetko tak akože doladil. Super, však ako kedykoľvek bazén je staný, takže môžeme začať trénovať. Sezóna za dverami, treba trénovať. Ďakujem všetkým za účasť. Teda bol to riadny nápor, ako bolo vás tu hodne, ďakujem moc. Takže moje prvé YouTube video, tak ešte to sa asi budem musieť vylepšiť. Takže ďakujem za všetky rady a nápady. Maličku. Mám peknú nedelu všetkým. Čaute. Zastav vzdelanie.